Desiatky škôlkarov ukrytých v sklade zemiakov. Namiesto dverí tam visí deka a učiteľky sú pripravené chrániť deti pred úlomkami rakiet vlastnými telami. Ruské vojská okupovali Černihivskú oblasť hneď na začiatku invázie. Protiletecké kryty sú na mnohých školách zatuchnuté, zničené a s plesňou na stenách. Opravovať ich pomáhajú aj Slováci. Nielen s nimi sa na oslobodených územiach Ukrajiny stretla naša reportérka Katarína Kleknerová. Rátajú každú minútu, kým hluk sirény utíchne. Predstavujem si, ako sa do takéhoto malého priestoru môže zmestiť také množstvo škôlkarov. Toto je miesto, kde sa deti počas leteckého poplachu ukrývajú teraz. Pred vojnou slúžilo ako sklad zemiakov a potravín. Personál, tu stojíme. My, učiteľky, stojíme tu hneď pri vchode. Miesta je tu málo. Na miesto dverí tu máme deku. A deti chránime aj vlastnými telami. 3 až 6-ročné deti sa v nezdravom prostredí musia ukrývať aj niekoľko hodín, kým nepominie hrozba raketového útoku. Počas nášho nakrúcania je Černihivská oblasť bez elektriny. Sedíme tu v tme, svietime si iba mobilmi a takto pri sviečke. Musia pravidelne vynášať deky alebo aj všetko zariadenie von, lebo inak to vie navlhnúť, zatuchnúť. Sirény znejú touto oblasťou už vyše 2 rokov. Ľuďom za každým pripomenú hrôzu, ktorú tu počas okupácie ruských vojakov zažívali. Oni stojali tu na plošti. Tu stáli so samopalmi, nám sem vozili mlieko, mohli sme si ho prísť zobrať, ale po celý čas na nás mierili. Lídia opisuje, ako im všetkým vzali mobily a na každého, kto sa im nepozdával, namierili zbraň na výstrahu a aby ľuďom nahnali strach. Ruské jednotky odtiaľ ukrajinská armáda napokon vytlačila. Дуже багато тут техніки було. Veľmi veľa techniky tu Rusi mali. Keď odtiaľ odchádzali, tanky išli od 5. rána do 10. večera. Viete si to predstaviť? Viaceré podzemné kryty v Černihivskej oblasti sú však v zlom stave. Opravovať ich pomáhajú aj Slováci. Nielen teda ich opravíme, ale ich zariadíme potrebným nábytkom, zariadením alebo aj nejakými multimediálnymi pomôckami. Aj toto je jeden z krytov, ktorý aktuálne prerábajú. Bude tu aj rampa, aby sme sa sem vlastne vedeli dostať prípadne s invalidným vozíkom, keby to bolo potrebné. Na stavebné práce oslovujú miestne firmy. Toto je Mikola. V stavebníctve začal pracovať pred 35 rokmi a v tom čase museli ku každej budove vybudovať aj úkryt. A ja som sa vždy pýtal, komu treba tie úkryty, pred kým sa budeme skrývať. A teraz musíme sa chrániť pred Ruskom a budovať ešte viac protibombových krytov. Organizácia Človek v ohrození pomáha už vyše 20 rokov ľuďom trpiacim dôsledkami vojen či prírodných katastrof aj na Ukrajine. Od vypuknutia vojny tam doručili takmer 4000 tón materiálnej pomoci. Doteraz vynovili 10 krytov v rámci škôl. V Černihivskej oblasti ich chcú opraviť 5. Je to však len zlomok ich celkovej pomoci krajine, ktorú čaká ešte dlhá cesta, kým ju bude môcť tento statočný národ opäť nazvať pokojným domovom. Z Ukrajiny Katarína Kleknerová, televízia Joj.